Stredajšie dohrávky 17. kola Nike Handball Extraligy skompletizovali štvrťfinálovú osmičku. Poslednú miestenku si doma vybojovala Modra, ktorá zdolala Nové Zámky 33-27 a zobrala tak šancu 9. šaly. Absolútne vyrovnaný prvý polčas sa aj skončil nerozhodne 16-16. Úvod druhého však vyšiel lepšie domácim, ktorí sériou troch gólov ušli na 19-16. V 43. sa Modranom podaril podobný kúsok, po ktorom viedli 23-19. A že sa nehralo v rukavičkách, o tom svedčí aj 13 dvojminútových trestov a 4 červené karty. 8 minút pred koncom dotiahol Vatkerty na 2 góly, no domáci skórovali 5-krát v rade a mimoriadne dôležité víťazstvo už nepustili z rúk. Ťahaný 6-gólovým Davidom Mišovýchom a 5-gólovým Tomášom Čurom. Hosti strelecky potiahli autor 8 gólov Gabriel Vatkerty so 6-gólovým Tomášom Dévajom. V druhom stredajšom zápase medzi domácim Hlohovcom a Bojnicami, a teda týmami vedenými bývalými reprezentačnými pivotmi Petrom Dudášom a Tomášom Mažárom, išla po vyrovnanej 15-minútovke Sporta do dvojgólového úniku. No Bojnice húževnato doťahovali a držali sa na kontakt. Do šatne odchádzali domáci s najtesnejším náskokom. V druhej časti sa dostal Hlohovec do trojgólového úniku a náskok sa mu podarilo udržiavať, najmä zásluhou skvelého výkonu brankára Lukáša Ľubu, ktorý zneškodnil okrem iného aj 2 sedmičky. V závere dostala príležitosť hlohovská omladina a na konečných 32-25 upravilo presnými zásahmi kvarteto Pauk, bratia Antalovci a Macek. Najlepšími kanoniermi domácich bol 7-gólový Lukáš Rakús. Po 6 presných zásahoch si pripísali Mikola Melník a Lukáš Péchy. Bojnice potiahli 7-gólový Martin Ďurajka, 6 gólov pridal vynikajúci Marek Páleš, použiteľný na pivote aj na spojke. Hlohovec sa tak pred sobotnejším záverečným kolom základnej časti posunul na 4. miesto tabuľky pred ŠKP Bratislava. Záverečné 22. kolo Nike Handball Extraligy prinieslo definitívne zloženie štvrťfinálových dvojíc a súboj Modrý v Hlohovci zmenil meno súpera Košíc v play-off. Košičania sa totiž napokon nestretnú s Bojnicami, ale s Modrou, ktorá víťazstvom v Hlohovci 30-29 v tabuľke Nováčika preskočila a skončila po základnej časti 7. Po výbornom vstupe Sporty do zápasu, keď po 6 minútach viedla 4-0, Modra 4 minúty pred prestávkou vyrovnala a do šatní odchádzali hostia s dvojgólovým mankom. Aj do druhej časti vletel lepšie Hlohovec, v 41. minúte však vyrovnal brankár hosti Adam Ochaba do prázdnej brány. Od tejto chvíle sa išlo gól na gól. Hlohovec sa trhol v 52. minúte na 2 góly, no po diskvalifikácii kanoniera Melníka vyrovnával o 2 minúty neskôr opäť brankár Ochaba. 14 sekúnd pred koncom vyrovnal skúsený Samuel Mažár na 29-29. Plný bodový zisk a 7. priečku tabuľky, znamenajúcu vyhnúť sa Prešovu, zariadil Modranom sekundu pred klaxónom Tadeáš Kažík. Najlepšími strelcami boli 6-gólový Juraj Brunčák za Hlohovec a 8-gólový Dávid Mišových v drese Modry. Košice potvrdili na palubovke Bojnic úlohu favorita a po triumfe 28-22 si upevnili druhú priečku tabuľky. Od začiatku zápasu dominovali vďaka precíznej obrane, za ktorou chytal svoj tradičný nadštandard Michal Schejbal, ktorý okrem iného zneškodnil v tomto dueli 3 bojnické sedmičky od 3 rôznych strelcov. Prvé dejstvo vyhrali Liptákovci presvedčivo 18-9. V úvode druhého polčasu domáci zabrali. 2 trojgólovými šnúrami po chybách a nepresnej koncovke Košičanov sa v 42. minúte dotiahli na 17-21. O 4 minúty neskôr dostal 2 dvojminútové tresty a následnú červenú kartu Marek Páleš a hostia 4-gólovou šnúrou odskočili na 8 gólov a žiadnu drámu nepripustili. Bojnice prehrali 22-28 a posunuli sa na 8. miesto v tabuľke, čo znamená, že vo štvrťfinále narazia na Prešov. Najlepšími strelcami duelu boli 5-gólový Martin Ďurajka, najviac gólov Košíc zaznamenal tradičný kanonier 7-gólový Patrik Hruščák. Majster z Prešova podľa predpokladov bez väčších problémov zdolal na svojej palubovke Nováčika zo Záhoria presvedčivo 38-24. V týme majstra dostali voľno opory ako Rábek, Davidovič či brankár Kolodety. Naopak šancu dostali rekonvalescenti Pačeko, Fech a Kravčák či Prešovská omladina.
Tatran si vypracoval náskok už v prvom polčase, ktorý vyhral 22-12. Po zmene strán majster pokračoval v navyšovaní náskoku a poslednú 10 minútovku odohrali s mladými hráčmi ako Furman, Hrubý, Turek, Sedláček, ale aj Fech, Kiril Račenko pod taktovkou nestarnúceho Alexandra Račenka. Prešovčania zdolali Záhorákov 14-gólovým rozdielom a naďalej kráľujú tabuľke bez straty jediného bodu. Najlepším kanonierom bol 8-gólový Nuno Santuš. V trese Záhorákov sa darilo 5-gólovej dvojici Ladislav Útonský a Michal Ichman. Súboj tabuľkových susedov vyznel lepšie pre šiesty celok tabuľky Nové Zámky, ktoré dokážu zaskočiť aj favorizovaných súperov. Na palubovke bratislavského ŠKP vyhrávali po 7 minútach 4-1, no rozhodujúci náskok si vytvorili od 21. minúty počas 6-minútového streleckého postu domácich, ktorí využili na 5-gólovú šnúru a prvé dejstvo vyhrali 15-9. Po zmene strán sa obraz hry príliš nemenil, domácim nevychádzala koncovka, na zvrat to nevydalo, Zámčania na ihrisku dominovali po celý čas a zaslúžene triumfovali 31-21. Hosťom však ani plný bodový zisk nestačil na posun zo 6. priečky v tabuľke. Najviac bol pri chuti autor 8 gólov Mikuláš Kučera, v domácom drese nastrieľali po 4 góly Samuel Kiš s Dervišom Birdahičom. V zápase tímov bez šance na postup do play-off domáce Topoľčany zvíťazili nad Čaľou 34-26, keď základ úspechu položili už v prvom polčase. O 19. minúty hostia 5 minút neskorovali, čo Topoľčany využili na 5-gólovú šnúru, po ktorej viedli 18-8 a polčas vyhrali 23-13. Šalania v druhom polčase zabrali, ale dominanciu z chuti hrajúcich domácich sa im nepodarilo zastaviť a tento zápas im nevyšiel podľa predstav. Najviac gólov domácich nastrieľal v skvelej forme hrajúci Kristián Filipeje, autor 9 striel. Hosti potiahol druhý najlepší kanonier v tabuľke strelcov, 6-gólový Šimon Michnevič. Voľno v záverečnom kole mala tretia Považská Bystrica, ktorá však v nedeľu privítala Prešov v rámci dohrávky 17. kola. Vo štvrťfinále tak na seba narazia Prešov a Bojnice, Košice a Modrá, Považská Bystrica a Nové Zámky, Hlohovec a ŠKP Bratislava. Bodku za základnou časťou urobili v nedeľu v dohrávke 17. kola tretí a vedúci celok tabuľky. Prešov pricestoval do Považskej Bystrice a pred skvelou diváckou kulisou v prvom polčase domácich neprevyšoval. Sympaticky bojujúci Považania, ktorí už pred zápasom vedeli, že v tabuľke už nemajú šancu preskočiť druhé Košice, nabehli na favorita a koncentrovaným výkonom s ním držali krok. Až v 11. minúte sa Tatran prvýkrát dostal do vedenia a do šatní odchádzal s 3-gólovým náskokom. V druhom polčase dokázal vyťažiť z každého zaváhania Považanov. Najväčšie problémy domácim robil pivot Viačeslav Kasatkin, ktorý v tomto zápase skóroval 9-krát. Považskú Bystricu potiahol autor 7 gólov Peter Jurák s 5-gólovým Tomášom Valom. Majster napokon vyhral 36-24 a zaokrúhlil tak počet víťazných extraligových zápasov na jubilejných 50 v rade, vrátane toho, ktorý vyhral nad Crows. Ten odstúpil neskôr zo súťaže. Tatran prehral v najvyššej súťaži naposledy 25. januára 2020 práve proti Crows. Odvtedy vyhral ďalších 5 zápasov napokon nedohratej sezóny 2019-20. Bez jedinej prehry absolvoval celý minulý ročník 24 zápasov a premožiteľa zatiaľ nenašiel ani v tejto sezóne, v ktorej odohral 21 stretnutí. Tímy Nika Handball Extraligy sa po reprezentačnej prestávke rozdelia na dve skupiny. Najlepšia osmička si to rozdá vo štvrťfinále na dve víťazstvá. Prvé 4 mužstvá o medaily, tímy na 5. až 8. mieste potom budú hrať o ligový pohár a družstvá na 9. až 11. si zahrajú každý s každým doma vonku o umiestnenie. Vzhľadom na nepárny počet účastníkov nevypadne nikto a víťaz prvej ligy postupuje automaticky.